Christmas, I gave you my heart. Ahoj všetci, vítam vás pri tomto videjku a dneska tu máme Ask. No tak dúfam, že sa vám to bude páčiť a môžeme ísť na to. No, prvé otázky, no otázok neviem koľko mám, lebo som ich nepočítala. No, prvých asi 5 alebo 4 otázky mám od Šlech Natálky. No, prvá je, jak sa máš? Mám sa veľmi dobre. Zbieraš popyt? Nie, nezbieram, ale mám myslím, že 2 alebo 3, nejak tak. Tvoje nejoutuberka, no keď myslíš Šlech, je to Šlech Veru. Ale inak mám rada všetky Šlech youtuberky, napríklad teba, Šlech Kajuku, Šlech Listen Leo, Šlech Airu, Kaju videa a proste tak. A keď myslíš normálne, no tak this is me. Jak dlho zbíraš Šlech? No Šlech zbieram 2 roky, alebo 3, teraz neviem presne. Teraz tu mám otázky od Šlech Kajuky. Jak sa máš? Mám sa veľmi dobre. Máš mne rada? Áno, mám ťa veľmi rada, patríš medzi moje najobľúbenejšie youtuberky. Tvoj sen na YouTube? No, môj sen na YouTube je zatiaľ dosiahnuť 100 odoberateľov. Máš zvížatka? Ja neviem to... po česky. Čiže zvieratka? Áno, mám psíka, Belu. Potom máš rada Kovyho, neviem kto to je, ale keď je to youtuber, tak jeho videa nepozerám. No, teraz tu máme od Šlech Klisny Leo, jak si máš? Mám sa veľmi dobre. Jíš kapra? No, keď myslíš na Vianoce, nie. Jeme filety alebo lososa, lebo väčšinou... No, odkedy sa u nás na Vianoce niečo stalo, tak odvtedy jeme toto. Potom, kolik chceš dosáhnout subs na YouTube? No, zatiaľ 100. Jezdíš na opravdových koních? Áno, jazdím, 2 roky. Od kdy zbíraš Šlech? No, zbieram ich 2 alebo 3 roky, čiže asi od roku 2018 alebo 2019. A potom ešte posledná otázka, co si přeješ k Vánocům? No, ja si na Vianoce prajem ten taký Šlech prevozník pre kone, ten pick-up. A potom si prajem nejaké doplnky pre Šlech a nejaké iné veci. Potom tu máme posledné dve otázky od Petra Blaška a to sú, kedy máme večeru, akože vianočnú. No, my ju máme asi tak o 5. alebo o 5:30. A potom, aký máme stromček v zátvorke, či živý alebo umelý, my máme každý rok živý. No tak to by bolo pre toto videjko všetko, dúfam, že sa vám páčilo, tak ahoj! Ešte chcem dopovedať, že vlastne mám tu ešte jednu otázku od Šlech Klisny Leo, vlastne lebo ja som tento ask len poupravila. No a vlastne mám tam otázku, že aké je moje obľúbené zviera? Moje obľúbené zviera je kôň a pes. Tak ahoj!